Ďalej to materiál číslo 17, návrh na predaj pozemku parcel číslo 1631/12, katastrálne územie Dubravka v lokalite Tavríková kolónia, žiadateľovi Liborovi Zárišovi. Nech sa páči, pán predseda, pokiaľ máte úvodné slovo. Materiál tiež predaj pozemku žiadateľovi Pánovi Zárišovi. Bol prerokovaný v dvoch komisiách. Jedna komisia neodporúča, jedna komisia legislatívno-právna. Druhá komisia, komisia územného rozvoja, výstavby a dopravy odporúča schváliť predaj. Miestna rada, ktorá to prerokovala na ostatnom zasadnutí, odporúčila predaj Pánovi Zárišovi. Nakoniec máte tu aj fotografiu priloženú k materiálu, ale i samotný nákres situovania toho pozemku. Pozemky teda okolité 1627 a 1631 sú už vo vlastníctve toho pána Záriša. Áno, otváram rozpravu. Musím povedať, že aj miestnej rade sa o tom pomerne obširne diskutovalo, pretože neboli k tomu podklady, pozreli sme aj do mapiek a tak ďalej. Ide o veľmi strmý pozemok, ktorý nie je využiteľný na rozšírenie komunikácie, pretože smerovací nejaký múr, staticky by bol veľmi nákladný. Je to pozemok, kde zrejme musí dojsť nejakému vyrovnaniu. A dospeli k tomu, nie že jeden ľudský pásťov cel, ale sa mu ponúkne, keď to chce, tak celé po komunikáciu. Nech sa dá spraviť pás. Taký bol záver komisie. Takže teraz je na vás, čo nám poviete alebo čo namiekate. Nech sa páči, otváram rozpravu. Tie prvé pozemky, ktoré kupoval pán Záriš, myslím, že to bol predtým 2000 korún, potvrdil to aj primátor. U nás vzhľadom k tomu, že skutočne, ja hovorím, záležite, čo chcete, sváte, ale to je nepoužiteľné, sa dokonca hovorí, že bude mať náklady a tým, že bude musieť vykonať nejaké spevne 1500 korún, tak je bol aj návrh z toho, že vlastne môžeme byť radi, že to za to zoberie tie ďalšie parcelu. Takže to bol záver z miestnej rady. Ďalšie to budeme špekulovať, hádzať hausnumera, ale pozrite na to, nech sa páči, pani poslankyňa Kucovská, áno, ja to nemôžem. Ďakujem. Znovu ako územná plánovačka, trochu to územie poznám. Je to začiatok Muldy. Mulda bola odrezaná už ulicou a vyššou zástavbou. To znamená, cestu Muldu, tak ako historicky, kým tam nič nebolo postavené, už nesteká voda, to je mŕtvá Mulda a je ťažko využiteľná. Takže ja opäť odporúčam, ako iné rozseckané pozemky, treba to k niečomu pričleniť a treba to niekomu v okolí predať. To sa aj ako konštatovalo tie znalosti o ľudia, ktorí tam boli. Nech sa páči, pán poslanec Kuzi. Ďakujem. V zásade súhlasím. Bolo by ale dobre, keď už príde nejaká žiadosť a vysvetlí tomu žiadateľovi, nech uvedie ponúkanú cenu. Hej. Boli by to pre nás oveľa jednoduchšie, keď ja proste chcem ten pozemok, ponúkam túto cenu a my môžeme tú cenu akceptovať alebo upraviť. Aby sme mali nejakú cenu, od ktorej sa odrážame. Ani v jednej tej žiadosti cena nie je a o to je to pre nás ťažšie. Ak tam nie je cena, možno ozaj spraviť ten znalecký posudok, aby sme sa mali od čoho odraziť. Ďakujem. Súhlasím, ale musím povedať ešte raz, prosím vás, to je mestský pozemok. Konečné slovo bude mať primátor, ktorý môže nakoniec povedať to, aké sú zásady, že minimálne 2000 korún napíše vybavené. Takže ja nechcem nejak prejudikovať dopredu, neviem, ale to je tiež postup, nemám počuť tomu nič. Nech sa páči, pán poslanec Zrenka. Ďakujem za slovo, pán starosta. Keď pán Guzi zdvihol ruku a išiel okolo toho hovoriť. Ja by som to odsúhlasil aj pánovi Guzimu, nech sa stará o to za tie peniaze a nech mu tá voda tečí a nech investuje do toho, lebo ja som tam bol osobne tiež sa pozrieť, je to kus pozemku, ktorý je nevyužitý,
obecný úrad z toho nemá ani 10 halierov, tak je lepšie, keď to predáme tam niekomu, kto tam býva, nech sa o to postará a nech to rieši a vôbec bude mať peniaze a mesto. Minimálna tarifa za metr štvorcový je teraz 2000 korún, my to môžeme odsúhlasiť aj 5000 korún, mesto stejne dá svoju požiadavku. Ďakujem. Pán Hlinka, naše stanoviska nie sú v rozpore, ja som počas svojho príhovoru nepovedal, že musíme šponovať do nejakých neúnosných rozmerov, ale ešte raz opakujem, keď niekto má záujem, súčasťou tej žiadosti by mala byť aj teda záujem tu, takto to proste chodí. Skúste, keď budete jednať so záujemcom, nie teda doplniť do svojej žiadosti návrh. A my ho môžeme, opakujem, posúdiť. Musím konštatovať, že on tam bol dávať, ale je pravda, že dal ústie. Je to veci pozeralo, to bolo tam preto. Rada bola informovaná si takou rozsahu. Dobre, ešte niekto chce diskutovať. Keď nie, končí možnosť vystúpenia, nech sa páči návrhová komisia. Prosím, Láďo. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje predaj pozemku žiadateľovi Ivanovi Zárišovi, pritom Lánova číslo 12 Bratislava, parcelné číslo 1631/12 o výmere 34 m2, ostatná plocha. KO Dubravka vedený na liste vlastníctva číslo 847 prospech vlastníka hlavného mesta, hlavné mesto Slovenskej republiky Bratislava a zverený do správy mestskej časti Bratislava Dubravka. Protokolom číslo 19 23.9.91 titulovaný Tavarikovej kolónii s zákupnou cenou minimálne pôvodného stretnutia. Dobre, ďakujem. Dám hlasovať za tento návrh. Ďakujem, zdržal sa niekto. Ja. Niekto proti. Nikto konštatuje, že návrh bol schválený.